Poď na slniečko. Ahojte. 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 Zdravím priateľov na druhej strane. Čo máme dneska? Neviem, či to vidíte, ale ukazuje 29 stupňov. Na slnku. Čo je dosť. Servus. Mecenáško. Čau. Ukáž sa nám. Ukáž sa nám. Urob kukúk. Kukúk. Hehe. Ty si tu tak chodíš po trávičke. Áno. Ňufo, dávaj si pozor s tou loptou, aby to nedopadlo ako naposledy. Pamätám si a už to neurobím. Poučím. To som rada. Čo to robí, tatino? Ňufka, povedz priateľom, čo sa ide dneska diať. Dneska mám poslednú nočnú. A potom voľno zase. Teším sa. Ale trošku dlhšie. Trošku dlhšie, lebo si teraz berem dovolenku. A zase náspäť, táto. A zase uchyť za ručičku a zase chodí na druhú ideme? Stranu. Ideme? Už ťa nechytím, táto. Raz stačilo. Maminko, zober si ma na ruky, prosím. Prosím. Priatelia, ja tu držím v ruke taký sklenený tento prípravovník, v ktorom mávam ja svoj deodorant, ale už sa minul, takže ho potom využívam na všelijaké postreky. A momentálne som sa snažila vyrobiť taký ekologický prírodzený postrek na túto našu, myslím, že sa to volá zámková dlažba, pretože nám tu rastie strašne medzi tým tráva a úplne to nie je dobre. Vyrobené kombinácia ocot, ekologický saponát trochu a trošku soli. So solou to neprežente, lebo sa vám to potom môže ucpať, keď sa to nedobre rozpustí. Nemám vôbec potuchy, z čoho som dnes toto vyčarovala, tento obed náš dnešný. Pretože momentálne ideme v takom šporiatom režime. Eko-režim. Eko-režim. Dnes ma celkom pobavilo, že nám niekto písal, že žijeme si ako králi, že ako to robíme. Tak to ma celkom pobavilo, pretože naozaj toto boli nejaké rezervy, ktoré som tu našla a momentálne tieto dni po výlete musíme šporiť. Áno, je to tak. No, ideme v ekorežime. Tak pre jedného sme, prosím pekne, sedláci, burani, z ktorých im sa chce vrácať. A pre druhých si žijeme ako králi. Ja. Tak prosím to pekne. Jaké, že? Kokos, jak to vníma každý ináč? Neskutočné. Chceli by sme vám týmto povedať, že nie sme jedno ani druhé. Áno? Normálne. Sme takí obyčajní. Sme takí obyčajní. Občas je, občas nie je. Že? A keď je, tak je úplne normálne. Prirodzene. Bežne. Kamaráti, pozdravujem vás z väzenia. Vidíte? Nie, srandu si robím. Išiel som k nám do pivnice, pretože tu musím niečo zobrať domov, čo musíme dať dokopy a vyriešiť. Tu sme to mali odložené a teraz došiel ten čas. Nebudem vám vysvetľovať, čo to je komplikované. Ale teda prednočnou, poslednou mojou v tomto cykluse a pred takou dovolenkou menšou, teda som tu v pivnici a ešte vlastne si idem niečo nakúpiť do Lidlu, nejakú vodu a niečo na zahryznutie, keď ma večer chytí hlad. Ale chcem vám povedať, že dneska je super nočná, pretože dnes sa mení čas a to znamená, že budem mať o hodinu kratšiu nočnú. Úplne parádne to vyšlo,
za 3 roky, čo pracujem nočné, mi to nikdy takto nevyšlo. Raz mi to vyšlo, že medzi dvoma dennými som spal o hodinu menej, že som musel ísť na druhú dennú, takže som spal o hodinu menej. A keď sa posúval čas dozadu, tak mi to nikdy nevyšlo na nočnú, že by som tam musel byť o hodinu dlhšie. Ale keď sa teraz posúva dopredu čas, tak som vlastne o hodinu menej v práci. Prosím vás, pani, vy čo tu robíte? No? Buď. Nový spôsob jazdenia s motorkou. Poď ukázať, čo si porobila s kvetinkou. Kde je kvetinka? Kde je kvetinka? Poď ukázať kvetinku. No, pozrite, aký tu máme nádherný strom rozkvitnutý. A táto pani piškota toto s ním porobila. Takto vyzeral a toto s ním ona urobila. Celý ho oholila. Ty malá potvorka. Ty malá potvorka. Začneme čo chvíľa nosiť tú helmičku, dobre? Počúvaj ma ty, bakoš malý. Čo to máš za napady ty? A zase. Maminka ti niečo dá, Steli. Pozri. Páči sa? To máš teraz čarovnú paličku kúzelnú. Tu nám rastie zlatý dážď. No, a ty s tým čachruješ, machruješ a už aj po kvetinke. Ježiš, ty si strašný devastátor inač. No, ježiš. Ako vážne? Ako vážne? To máš pokom tieto devastačné sklony, Stelin vočka, ha? No, tak zostal ti len taký špaliček. To sa maminke teda vôbec nepáči, takéto devastačné sklony, že máš voči kvetinkám. Ty si aj túto druhú bacala na zem. Nebacame kvetinku na zem, preca. Keď už sme ju otrhli, tak aspoň nech nám chvíľku vydrží, nemusíš ju hneď zdevastovať. Kašička moja. No. Povedz, čo sa dnes stalo. Ja som nespinkala po obede vôbec. Za celý deň som nespinkala nič. A teraz sa mi zivotá a už som nepríjemná, že? Steli. Zdržím sa akýchkoľvek pripomienok, ja som ticho. Ja chcem ísť už spinkať. No, tak priatelia, pozrite, jak vyzerám, akože ani na 5 minút nemá človek čas, nič. Proste stále ona ide jak vrtula. Dneska ani nespala. Takže je práve teraz 7:45 a ideme si láhnuť. Tu je maminka pri tebe, dobré? Ó, niečo na mne dobre padlo, že je to brúška. Joj, dobre. Joj, dobre, tu som, nebojka, je ničo. Tu je maminka pri tebe. Kamaráti, práve je 6:18, už mám po druhej nočnej a poslednej. A celú noc Minufi vypisovala, že Steli vracia. Takže obidve budú nevyspaté, predpokladám, takže si ideme asi spolu teraz pospať. Som na sídlisku v mojom dospievajúcom, kde som vyrastal vo Vrakuni. Bol som ráno v Tesku, bol som kúpiť nejaké raňajky, lebo Ňufo mi písala, že bude hladná a že nevie, ak bude ráno, tak aby som niečo doniesol, tak som bol kúpiť rošteky,
nejakú salámku, natierku a nejaké čokoládové rolky orieškové, čo má rada. Tak utekám domov, ideme sa prespať a vidíme sa zajtra. Dúfam, že Steli bude lepšie, lebo zase mi písala, že veľakrát vracia, tak neviem, čo to znamená. Dúfam, že keď si zajtra pozriete vlog, tak všetko bude v poriadku. Ahojte zatiaľ, majte sa fajn, vidíme sa.